Po dlhšej obmlke šmejdi opäť útočia. Tentokrát ponúkajú zázračné lieky na cukrovku. Dokonca na jednej zo svojich stránok sa v hlavičke webu opovážlivo tvária ako ministerstvo zdravotníctva. Je to podvod. Tu ide o riskantné zahrávanie sa s ľudskými životmi. Čo treba urobiť, aby ste odhalili podvod? Prezradíme o chvíľu. Šmejdi opäť útočia. Tentokrát ponúkajú zázračné lieky na cukrovku. Cez internetové stránky sa vydávajú za štátne inštitúcie a svoje výrobky propagujú neexistujúcimi ľuďmi. Odborník varuje, že je to hazard so zdravím a životom. Zázračné lieky na cukrovku inzerujú na sociálnych sieťach i webových stránkach. Užitím lieku sa vraj zbavíte cukrovky. Dokonca odporúčajú prestať s liečbou, ktorú vám nariadil lekár. A tu ide o riskantné zahrávanie sa s ľudskými životmi. Na to, aby ste odhalili, že je to podvod, stačí trošku zvýšiť pozornosť. Inzercia je písaná veľmi kostrbatou slovenčinou. Dôvodom je zrejme otrocký počítačový preklad z iného jazyka. Toto napríklad píše akože vyliečená žena. Moje obličky sotva fungovali a cítil som ako acetón. Reklama na liek by sa rada tvárila ako dôveryhodná, tak kvalitu lieku potvrdzuje akýsi kandidát lekárskych vied Branislav Vatovec. V databáze slovenských priezvisk jednoducho zistíme, že na Slovensku sa tak nevolá nikto. Ba čo viac, ak dáte do vyhľadávača jeho fotografiu, z endokrinológa Vatovca sa razom na ruskej stránke stane Jurij Petrovič Danilov. Človek, ktorý sa tvári, ako keby sa narodil lekárom, rovnako má so sebou nejaký nástroj, aby na prvý pohľad bolo jasné, toto je dôveryhodný človek, ale vtedy ja osobne zbystrím pozornosť. Fotografia je vysoko pravdepodobne z fotobanky. Na internete existujú viaceré databázy, ktoré ponúkajú rôznorodé obrázky. Tie ale slúžia iba ako ilustračné. Ak však napríklad potrebujete lekára, dáte ho do vyhľadávača a môžete si z desiatok výsledkov vybrať takého, ktorý sa vám najviac páči. Za fotografie však treba platiť, kým si ich nekúpite, bude na nich vodoznak. Ani s tým si ale šmejdi nerobili starosť. Dokonca na jednej zo svojich stránok sa v hlavičke webu opovážlivo tvária ako ministerstvo zdravotníctva. Je to podvod. Prosíme preto, aby sa ľudia pred takýmto nákupom poradili so svojím ošetrujúcim lekárom, prípadne si uvedené overili na oficiálnych stránkach ministerstva zdravotníctva alebo štátneho ústavu pre kontrolu liečiv. Takýto liek naše zdravotnícke autority nikdy neschválili. Lekár takúto samoliečbu, najmä ak pacient vysadí na ordinované lieky, považuje za nebezpečnú. Môže si zhoršovať svoj metabolický stav. Mnohí pacienti takto môžu skončiť dokonca na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Na záver sa ešte pozrime na zloženie zázračného lieku. V 20 tabletách za bezmála 80 eur je zmes topinamburov, fazule, žihľavy, pelendreku a ousa. Marian Lechan, televízia Markíza.